Tak zdravím vás, vážení priatelia, na našom prvom ročníku Palkar Cup, ktorý nám zatiaľ vychádza celkom dobre. Sme úplne na novej vode, na ktorej sú v histórii prvé preteky. Bolo nám to ponúknuté od našich kamarádov z Arizony, Zlaté Moravce, tak sme sa na toto podujatie dali. Zatiaľ nám to funguje vynikajúco, ryby sa chytajú, voda perfektne zarybnená. Ryby sú chytené cez 15 kg až do 22. Najťažšia ryba má 21 125 a zatiaľ 6 tímov nemá chytenú rybu. Ale to príde, to si myslím, že to každú chvíľu príde a všetky tabulky budú nabodované. Našich sponzorov vám predstavíme v zmysle, ako vidíte za nami na tabule, je to Freecard, internetová predajňa rybárskych potrieb, máme Arizona, Zlaté Moravce, potom máme Imičko, kamenná predajňa Nitra s rybárskymi potrebami A-Bites, výroba bojlisov, peliet a krvných zmesí na rybárske potreby. Ďalej máme Emerbite, samozrejme, ktorí nás podporili výrobami, peletami a takýmito vecami. Takže ešte sa vrátim k tým sponzorom, máme tu ešte Alien Card, kvalitné rybárske oblečenie, máme tu Pirko Bites, ktorý určite všetci, ktorého poznáte, výroba bojlisov, máme tam, ja už neviem, koho mám spomenúť, ale máme toho dosť. Hlavné ceny samozrejme poháre a peniaze. Prvá cena je 3000 eur, druhá 2000 a tretia 1000. Máme najväčšiu 500 eur, víťaz sektora A a víťaz sektora B. Vecné ceny. A potom máme takú tomboličku, z ktorej výťažok ide na rybárske preteky detské, čo si chlapi súťažiaci zakúpili tombolu, bicykel. Takže na jeseň robíme znova takéto isté preteky v tomto istom zmysle a budú to zas odhodové preteky a konajú sa posledný septembrový víkend. Sme na mieste 24 u týmu Mixstone a chalani, ako sa vám začal páčiť na preteku, ako sa vám darí? Tak pretek organizačne zatiaľ za nás na jednotku, čo sa týka rybičky nám berú, síce do začiatku nie až tak, jak sme si predstavovali, ale aj ten vetrík spravil to svoje a snažíme sa koniec brať na konci, tak bojujeme do samého konca. Troška sa prechytať, no. Aj na čo chytáte? Takže keď sme mix tímov, Tak. podľa názvu môžete vidieť, tak je to Migbites a Stone. A chytám goličky od Migbitesu. A od nás od Stemangleru a každý si ideme podľa toho, že Si čo si myslíme, že by to mohlo ísť aj zatiaľ ide na možno troška väčšiu váhu pochytať. Troška sa prechytať, no. Ako sa vám páči voda? No za mňa super. Pekná príroda, prostredí. Aj vo vode sa dá niečo nájsť, hrany, ako za mňa super. Či to je od rozlohy vody, čo je pekná, teda 18 hektárová voda a chalani sa takisto snažia, robia pre všetkých tie prístupy k tej vode, aby to mal každý čo najjednoduchšie, tak za nás takisto aj za mňa super. Dobre chalani, tak to je. Aj my ďakujeme. A nech sa vám ďalej darí. Ďakujem ešte raz. Yes, come on, us! Na mieste 15 od týmu NM Migbites. Chalani, ako sa vám páči zatiaľ? Tak super pretek, voda nádherná, obsadka tiež, to musím skonštatovať. Už by sa mohla konečne aj taká väčšia ryba podariť. A na čo chytáte? Chytáme väčšinou na kukuricu, neviem, či to môžeme hovoriť. G20, Enigma, novinka od firmy Migbites. No, tam máme ešte G2 a kombinujeme to aj čili banán, tiež novinka. Ulička top.
top gulička zatiaľ, čo sa nám osvedčila, hlavne z ranejších hodín. Dúfame, že už príde niečo väčšie. Čo máte pochytané? Tak pochytaných máme veľa rýb, zatiaľ len 4 bodované boli, respektíve 5. Najväčšia, čo sa nám podarila, bola necelých 14 kg. Nevieme sa prechytať cez tú rybu tých 8-9 kg, ako to tu. Je tu dosť také ryby a tá veľká nechce tu s nami na tomto mieste môcť spolupracovať. Vietor nám nepraje, ale verím tomu, že my to dáme. Ako máte miesto? Miesto? Môže byť. Tak, nech sa vám darí. Ďakujeme. Dík. Tak, chlapci, vážení páni, dámy, rybári, rybárky, vítame vás na lovnom mieste číslo 9, ktorým sa podaril takýto parádny úlovok o váhe 53 kg. Zatiaľ sú v tejto kategórii prvý. A vodu poliať. Nie, lebo toto je taká suchozemská ryba, takže to skôr by som tak bez vody. Alebo do krku obláč. A ešte, teda už podložte do tej podložky tú rybičku a touto cestou... Aďo, ešte vám chcem odezdať cenu za tento úlovok od firmy Freecat. Ďakujeme veľmi pekne. Chlapci, len tak ďalej a makajte. Ďakujem. Gratulujem k vašej včerajšej najväčšej rybe chytená na celom jazere. Predstavujem vám PRP karty a prajem vám všetko dobré, ale musíte makať, lebo vám ostatní šlapú už na krku. Máme tu nejaké ceny od vás, od spúdorov. Takže gratulácia, veľká chlapci a držte sa. Ďakujeme. Ste stále priebežne prvý, čo nemusí za pár hodín znamená. Tak by som sa vás tak chcel opýtať, čo spočíva vo vašom úspechu? Myslím si, že prispieva k tomu tento vietor, ako fúka tú rybu sem do tohto kúta a snažíme sa odchytávať. Len čakáme, aby prišla ešte tá správa.
Samozrejme. V druhom rade sa nesmíme zabudnúť, ako sa vám páči na našom prvom preteku. Paráda. Voda, Dúfame, že najbližší pretek sa zúčastníme takisto. to sa veľmi tešíme, takže organizačne sme spokojní. Tak keď sme začali prvý, čo sa môžeme sťažovať? Tak. Aj keby nie, tak všetko v poriadku. Každý vieme, chodíme na preteky. Niekto musí byť prvý, niekto posledný. Áno, nemôže sa vždy vyhrať. Tak teraz sme sa zastavili na lovnom mieste číslo 5. Sú tu naši priatelia z týmu Speech Fish a sa im celkom fajn darí. Zatiaľ sú priebežne na 3. mieste, ale veľa týmov šlape na päty. No tak videl som na ohľadom preteku, že sa tu budú robiť preteky na tomto novom jazere, no ako čo je. Takže som neváhal a určite som to chcel ísť vyskúšať. A zatiaľ sa to aj osvedčuje, že je to dobrá voda, pekná voda s potenciálom do budúcna. No a uvidíme, čo to ešte prinesie ďalších 12-13 hodín do konca preteku. Zabojujeme, už si myslím, že bude určite rozhodujúca noc, lebo v noci nám to šlape viac, cez deň je to také hluché, prvý deň ešte to išlo aj cez deň. Takže sa budeme musieť pripraviť na noc, zrobiť nejakú krajšiu rybu a budeme veriť, že udržíme aspoň tú bedňu. Organizácia je super, neviem čo vyknúť, od rozhodcov až po všetko, od začiatku, od privítania po služby, ktoré sme dostali. Na to, že sme tu noví a tieto organizácie, no akože usporiadateľe tiež prvýkrát na tejto vode, takže super a dúfam, že budeme do budúcna udržiavať spolu jak sa to povie, kontakt alebo niečo také, takto som myslel. No tak máme tam 15,90, to bola prvá ryba nad 15 kg. Mali sme aj vlastne, tá ryba dostali sme ocenenie prvú za rybu dňa, štvrtok, najryba dňa. Máme tam nejaké 14-ky, 13-ky, v noci sme mali 5 rýb, 11, 12, 13, 30 deka sme prepísali, tú poslednú 13,40. Je to málo, no ale asi bude zaujímavé, že bude to o gramoch do konca preteku, tie prvé 5-6 miesta určite. Potom budú rozsadzovať gramy. Chlapi, ešte takto držím palce, makajte. Snažíme Pôjdete, treba to troška vyšperkovať a za chvíľu vám naše kuchárky prinesú cigánsku pečenie. Vynikajúco, sa teším. Zastavili sme sa na mieste číslo 22 pri Kart Team Inox. Ja si myslím, že to organizácie to je výborné a možno keď bude ďalší pretek, bude to ešte lepšie. Teďka pán chytil rybu života, 21, 25. Tak a Chytili sme na hojlis 20, karamel vanila. Takže chlapci, ešte raz tejto rybe gratulácia veľká, pokračujte práve pár vodíkov asi tam. Ďakujem.